požiadavky únoscov sú jasné. Chce, aby si mu zohnal rentgen? Mikrorentgenový spektrometer ABS. A pre záchranu života. Vstáť! Ak sa budeš držať plán, tak budeš žiť ďalej. Musia Mike s Kitom, volá sa Kamerház, chcem ho vonku do hodiny, prekročiť hranicu zákona. Nastup! Tvoj deň sa len začal. Vzdaj to! Night Rider. Dnes o 20.30 na Jojke.